Ahojte, moje meno je Annie a dneska vám ukážem základné hačkovacie techniky a nejaké tipy ku hačkovaniu špeciálne pre začiatočníkov. Ako prvé máme v hačkovaní háčiky a tých je niekoľko veľkostí. Ak ste úplný začiatočník a ešte ste si nekúpili vôbec že nič, tak vám môžem odporúčiť si kúpiť len jeden háčik, s ktorým sa naučíte hačkovať a aj zistíte, či vás to hačkovanie vôbec baví. Ja som si kúpila ako prvý háčik 4 mm a ono je to napísané na tom háčiku. A to preto, pretože na internete som našla kopec videí, kde sa používal špeciálne tento háčik, čiže beriem ako jeden takých z tých základných, ale je dobre si kúpiť možno aj nejakú sadu a ja som si kúpila neskôr ako prvú sadu z Kiku, ale majú to aj v Actione, takéto kovové háčiky a nie sú úplne že najlepšie, ale ako začiatočníkovi úplne postačia. Ja som ich mala zo všetkých veľkostí, ale postupne som ich rozdala, lebo potom som si kúpila už kvalitné háčiky, ergonomické, ktoré sú naozaj že najlepšie, čo môžete urobiť pre svoju ruku. Ale iba v tom prípade, keď naozaj budete hačkovať, povedzme pravidelne, alebo sa rozhodnete, že budete hačkovať. Tieto háčiky som kúpila na webovej stránke Noezon a pošlem vám to do popisku. Toľko k háčikom. Teraz, čo sa týka vlny. Vlna sa rozdeľuje podľa niekoľko kategórií. Máme vlnu podľa zloženia. Tu si môžete kúpiť akrylovú vlnu z ovce, z alpaky, merino. Je toho strašne veľa na trhu a tam závisí všetko len od kvality a ceny. Ak chcete lacnejšiu, tak si môžete kúpiť akrylovú, ak chcete drahšiu, tak potom je to merino vlna alebo čistá vlna z ovce. A zo začiatku by som vám odporúčila si kúpiť lacnejšiu, pretože ten prvý projekt, ktorý budete robiť, nebude úplne najkrajší, najúžasnejší, bude mať kopec chýb, ale je to váš projekt a budete úplne pyšní. Ale je to úplne najlepšie na učenie. Potom ďalšia kategória sú podľa ročného obdobia, zimné, letné, celoročné. Potom máme ešte vlny na ponožky, vlny pre deti, ďalšie kategórie. A taká posledná, povedzme, že za mňa najdôležitejšia kategória je vlna podľa veľkosti. Vlna podľa veľkosti sa určuje podľa háčiku, čiže keď na háčiku máme napísané 3 mm, tak vlna bude tiež napísaná, tam taký štítok, kde sú také značky a tam bude háčik a rozmedzie, v ktorom môžeme hačkovať. Dajme tomu, že keď potrebujeme použiť 3 mm háčik, tak na vlne bude napísané 2 až 4 a to znamená, že tam môžeme používať 2 mm háčik, 2,5 mm háčik, 3,5 mm háčik a 4 mm háčik. Ak by sme potrebovali väčšiu, dajme tomu na háčik 6, tak bude napísané napríklad 5 až 8. A v tejto kategórii môžeme zasa používať tieto háčiky. Čiže, keď budeme potrebovať nejakú vlnu, najlepšie je to vyberať podľa háčiku. Není to úplne vždy ale pravidlo, keď potrebujeme niekedy hrubšiu vlnu a potrebujeme, aby to bolo ešte hrubšie, objemnejšie, tak napríklad na 5 mm vlnu môžeme použiť aj 3 mm háčik. Bude sa to síce trošku možno ťažšie hačkovať, ale ten výsledok bude, že tá vlna bude pevnejšia, hustejšia. Ale to záleží od projektu, ktorý budete robiť. Okay? Že toľko k vlnám. A ak ste úplný začiatočník, tak také prvé chyby, ktoré budete robiť pri hačkovaní a je to úplne prirodzené a normálne, že ich budete robiť, je, že buď budete pri hačkovaní
veľmi priťahovať vlnku. To zistíte tak, že tá vlnka vám začne sa šmykať, alebo ona bude tak vrzgať, tak to znamená, že ju veľmi priťahujete. V tomto prípade sa vám bude veľmi ťažko hačkovať. Tie dierky, tie očka, čo budete robiť, budú strašne priťahnuté a veľmi ťažko sa vám s hačikom do nich vojde. Tie prvé riadky z projektu, alebo možno aj celý prvý projekt bude taký, bude sa vám to ťažko robiť, ale je to v poriadku. Tým hačkovaním to dostanete do ruky. Ale je fajn to vedieť dopredu, možno si to uvedomíte a budete menej priťahovať. Opakom môže byť, že budete tú vlnku veľmi nechávať voľnú. Tu sa môže stať, že sa budete strácať v tých očkách a nebudete vedieť, kde je očko, kde máte vložiť hačík, môžete sa strátiť v tom paterne. A tam zasa stačí len trošku pritiahnuť, ale tam sa môže zasa stať, že pritiahnete priveľmi. Takže je fajn, aby ste to vedeli dopredu a takto sa viete odpozorovať aj sami. Okay? Čiže teraz vám ukážem základné hačkovacie techniky. Ak tieto techniky zvládnete, tak potom zvládnete viac ako polovicu hačkovacích projektov. A na čo by som vás chcela upozorniť je, že vo videu budem používať dosť hačkovaciu terminológiu v angličtine, pretože všetky projekty, čo som sa naučila, boli z anglických videí. Takže nepoznám úplne, že slovenskú terminológiu. Ak už niekto to pozná, tak bude, keď vám to budem ukazovať na tom videu, tak budete vedieť, o čom hovorím. Ak nie, tak sa môžete naučiť so mnou tú anglickú. Ešte úplne na začiatok vám ukážem tie kategórie, ktoré sú vyznačené na štítku. A tuto môžete vidieť, že je vyznačený háčik s 3 až 4 mm. Čiže to znamená, že môžeme používať 3 mm háčik, 4 mm háčik a aj 3,5 mm háčik. Potom sú tu ďalšie značky, ktoré nám vyznačujú nejaké podrobnosti. A ja používam vlnu, ktorá je zložením 75% akryl a 25% vlna. Je to od značky Alize Superlana Classic. V tomto videu budem striedať háčiky, a to 3,5 mm a 4 mm háčik. Čiže úplne ako na začiatok vám ukážem, ako sa robí Magic Ring a Chain. Môžeme to preložiť do slovenčiny ako Magic Ring ako kúzelné oko alebo kúzelný kruh a Chain je ako reťaz. Magic Ring sa dá robiť niekoľkými spôsobmi. Ja robím obyčajnú slučku a to takým spôsobom, že ten kratší koniec si zoberiem do pravej ruky a dlhší koniec, alebo v podstate celé klbko držím v ľavej. Vlnku z pravej strany pretočím tak, že ten kratší koniec bude na vrchu, palcom si to pridržím a kratší koniec pustím. Potom 2 prstami prejdem cez kruh a chytím kratší koniec. S ľavou rukou si pridržím kratší a dlhší koniec a s pravou len potiahnem a uzatvorím. Urobím to tak, aby som tu mala väčší priestor. Čiže toto je Magic Ring a niekedy ho potrebujeme nechať otvorený, to máme vlastne teraz, a niekedy ho potrebujeme uzatvoriť. A my ho teraz potrebujeme uzatvoriť. Čiže zoberiem si háčik, ja si teraz vezmem 3,5 mm háčik a s tým kratším koncom iba potiahnem a uzatvorím takto na háčiku. Ďalším krokom je urobiť si chain alebo reťaz. My budeme robiť 11 očiek a to sa robí takým spôsobom, že pracujeme s dlhším koncom, že vezmem si dlhší koniec,
obtočím okolo háčika, môžem si chytiť tento kratší a preťahnem cez očko na háčiku. A zasa zoberiem si vlnku a preťahnem cez očko na háčiku. Vezmem si vlnku a preťahnem cez očko na háčiku. A takýmto spôsobom urobíme ich 11. Teraz máme 3. A už máme 11. Ak potrebujete viacej času, kľudne si to video stopnite, pretočte a robte si to svojim tempom. Čiže teraz, keď máme 11 očiek, to znamená, že projekt bude mať iba 10 styčov. Čiže očka sú také základné veci, ktoré potrebujeme na vytvorenie styčov. Ten jedno očko vždy navyše sa nepočíta. Je to len kvôli tomu, aby sme nestratili ten pravidelný počet v tom projekte. Čiže keď v projekte je napísané, že potrebujeme 10 styčov, to vám vysvetlím, čo znamená styč, tak to znamená, že potrebujeme vždy urobiť jednu navyše. Dobre? V priebehu toho hačkovania vám ukážem a pochopíte, že o čom hovorím. Čiže ideme urobiť prvý styč. A ten stitch sa volá single crochet a viem, že v slovenčine toto nemôžeme preložiť, lebo v slovenčine sa to volá úplne nejako inak. Čiže single crochet sa robí takým spôsobom. Nepôjdeme do tohto prvého Včka. Hej, my tu máme teraz vytvorené také Včka. Ešte vám takto ukážem. Tuto môžeme vidieť takéto Včko. A to je vlastne naše prvé očko. A my budeme musieť prestrčiť háčik cez celé to Včko. Čiže prvé vynecháme a ideme na to druhé. Že prestrčíme cez prvú aj cez druhú. Že máme cez obidve vlnky a tým sme vytvorili také Včko. Zoberieme vlnku, prestrčíme. Teraz na háčiku máme dve očka. Zoberieme vlnku a prestrčíme cez obidve očka. A toto je single crochet. Ideme to zopakovať zasa. Tuto máme Včko, že prestrčíme cez oboje. Máme Včko na háčiku, zoberieme vlnku na háčik a prestrčíme cez Včko. Na háčiku máme teraz dve očka, zoberieme vlnku a prestrčíme. A toto je single crochet. A stretneme sa tuto na konci, kde vám ukážem, čo robiť ďalej. Takže už som na konci a teraz môžeme vidieť prvý riadok zo single crochet a vieme si napočítať 10 styčov. Čiže tuto máme prvý styč, druhý styč, tretí styč, štvrtý, piatý, šiestý, siedmy, 8, 9 a 10. Teraz, keď sme takto na konci, tak si urobíme ešte jedno očko navyše. Otočíme projekt a môžeme pokračovať v druhom riadku. Toto je to očko navyše, ktoré som vám spomínala, aby sme nestratili tú požadovanú dĺžku toho projektu. Čiže teraz sme zabezpečili, že ďalší riadok bude mať 10 styčov a nie 9. Ďalší riadok budeme vidieť už krajšie a budeme
to prestrčovať cez tieto dierky, čo vidíme tuto. Dobre? Čiže chytíme si náš riadok, prestrčíme háčik cez prvé Včko, zoberieme vlnku, na háčiku máme dve očka, zoberieme vlnku a prevlečieme. A zasa, keď si to trošku natiahneme, tak tu uvidíme dierku, ale aj zhora vidíme pekne Včko. Že prestrčíme háčik, zoberieme vlnku, navlečieme vlnku a prestrčíme. A takto budeme pokračovať zasa až na koniec. Že som na konci druhého riadku a teraz urobím jeden chain, jedno očko navyše, otočím projekt a pokračujem zasa ďalším riadkom. A takto to budem robiť, dokým nebudem mať požadovanú dĺžku toho projektu. Dobre? Čiže toto bolo single crochet. Ďalšou základnou technikou alebo ďalší pattern sa nazýva double crochet. Vyzerá to nejako takto. Keď to môžeme porovnať so single crochet, tak single crochet je viacej husto pri sebe a je to menšie. A double crochet je viacej ako keby dierkované a je to na výšku dlhšie. No a tento pattern sa robí takým spôsobom, že ja už som robila 4 riadky. Prvý riadok, druhý riadok, tretí riadok, štvrtý riadok. Už som na konci môjho 10. styču, že urobím jeden navyše, otočím projekt a môžem pokračovať. Double crochet sa robí takým spôsobom, že neprestrčím háčik do dierky, ale najprv si zoberiem vlnku na háčik, až tak prestrčím, zoberiem vlnku dopredu, čiže teraz mám na háčiku 3 očka, zoberiem vlnku a prestrčím najprv cez prvé 2, zoberiem vlnku a zasa cez ďalšie 2. Pre začiatočníkov to môže prísť komplikované, ale len si to pomaličky skúšajte a dojdete na to a prídete na to, že to vôbec není komplikované, len ten prvý dojem je taký. Čiže zoberiem si vlnku, vôjdem do dierky, áno, zhora máme Včko, tuto pekne vidíme dierku, prestrčím, zoberiem vlnku, na háčiku mám 3, zoberiem vlnku, prestrčím cez prvé 2, na háčiku mám už iba 2, zoberiem vlnku a prestrčím zasa cez 2. Dobre, a máme už 2 styče. A takto budeme pokračovať až na koniec, kde sa stretneme a ukážem vám, čo robiť ďalej. Teraz mi chýba už iba jeden styč. A to som vám chcela ukázať, pretože ako začiatočníci sa môžete častokrát stratiť, že nebudete vedieť, do ktorého styču to máte, teda do ktorej dierky to máte prestrčiť. Hlavne špeciálne pri tých posledných. Čiže teraz na mojom projekte je pekne vidieť, tuto máme Včko. Vo vašom projekte, špeciálne pre začiatočníkov, to nemusí byť úplne viditeľné. To hovorím z vlastnej skúsenosti. Čiže, čo vám môže pomôcť? Keď sa pozriete takto na ten projekt, tak tuto je vidno taký uzličok. Toto tu. A toto keď vidíte, tak viete, že ešte tuto vám chýba jeden
stitch. Alebo taká pomocka je, že si to budete počítať. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, čiže viem, že ešte jeden mi chýba. Čiže zoberiem si vonku, prestrčím cez Včko, zoberiem vonku, na háčiku mám 3, zoberiem vonku, prestrčím cez prvé 2, zoberiem vonku a prestrčím cez ďalšie 2. A tým som uzatvorila riadok a mám 10 stitchov v riadku. Urobím jedno očko navyše, aby som nestratila ten požadovaný počet 10 stitchov v riadku. Otočím projekt a budem pokračovať. Že zobrala som si vonku, prestrčila som cez stitch, alebo teda očko, zoberiem vonku, najprv cez prvé 2, zoberiem vonku a zasa cez ďalšie 2. A takýmto spôsobom budeme pokračovať, kým zasa nedosiahneme tú požadovanú dĺžku toho nášho projektu. Ďalším hačkovacím patternom je half double crochet a to sa robí takým spôsobom. Ja už mám tuto rozrobený projekt s half double crochet, čiže vám to ukážem na ňom. Je to veľmi podobné ako double crochet, ale povedzme, že ešte jednoduchšie. Čiže pekne tuto vidíme teraz také diervočky. Áno, tuto Včko máme. Tu je Včko, Včko, Včko a pod tým máme peknú dierku. Čiže zoberiem si vonku, prestrčím cez Včko, zoberiem vonku a teraz double crochet sme sa naučili, že prestrčíme najprv cez 2 a potom zasa cez 2. Ale pri half double crochet máme na háčiku 3 očka, zoberieme vonku a prestrčíme cez všetky 3. A tým vytvoríme half double crochet. Ukážem vám to ešte zo pár krát. Čiže tuto vidíme pekne Včko a pod tým je dierka. Že zoberiem si vonku, prestrčím cez Včko, mám tu Včko, zoberiem vonku, na háčiku mám 3, zoberiem vonku a prestrčím cez všetky 3. Half double crochet. A zasa zoberiem vonku, prestrčím cez Včko, zoberiem vonku, na háčiku mám opäť 3, zoberiem vonku a prestrčím cez všetky 3. A takto funguje double half crochet. Opäť, keď budete robiť svoj projekt, nezabudnite dať jeden na konci vášho riadku, jeden stitch navyše. Ja to teraz tuto nerobím, pretože hačkujem pekne dokola. Ukážem vám to ešte na ďalších 2 stitchoch. Že zoberieme si vonku, prestrčíme cez Včko, zoberieme vonku, na háčiku máme 3, zoberieme vonku a prestrčíme cez všetky 3. Zoberieme vonku, prestrčíme cez Včko, zoberieme vonku, na háčiku máme 3, zoberieme vonku a prestrčíme cez všetky 3. Takto sme vytvorili half double crochet. A našim posledným patternom alebo základnou hačkovacou technikou je triple crochet. Je to veľmi podobné ako double crochet, ale ukážem vám ten rozdiel. Tuto budem používať 4 mm háčik. Čiže teraz, keď môžete vidieť, tak ten pattern je ešte viacej
dierkovaný a ešte viacej vyšší. Ukážem vám to na porovnanie s double crochet, kde sme videli, že sú tu nejaké dieročky a tento je ešte viacej dierkovaný. Opäť som tam urobila 4 riadky, čiže teraz keď si to takto porovnám, tak je to o niečo vyššie. A na ďalšie porovnanie zoberiem ešte single crochet, kde máme síce urobený len prvý riadok a prvé 2. Dobre, ale takto na porovnanie. Čiže tento je, povedzme, že časovo aj najročnejší. Potom máme double crochet. Potom sme si ukázali half double crochet. A teraz máme triple crochet. Triple crochet sa robí takým spôsobom, že ešte na začiatok zatvorila som 10 triple crochet, urobím si jedno očko navyše, aby som nestratila svoj požadovaný výsledok v ďalšom riadku, tých 10. A v tomto prípade, keďže mám triple crochet a vidíme, že je to vysoký stitch, urobím 2 očka. 2 očka. Dobre, je to len kvôli tomu, že keby som robila iba jedno očko, tak potom by ten prvý stitch bol taký zdeformovaný, taký spľasnutý, pretože by to jedno očko nedokázalo sa natiahnuť až cez celú dĺžku toho triple crochet. Čiže tuto urobíme 2 očka. Pri triple crochet pekne vidíme Včko a tie dieročky, že tuto máme prvé Včko, druhé Včko, a pod tým máme pekne veľkú dierku. Čiže triple crochet sa robí takým spôsobom, že zoberieme si vonku na háčik, ale nie len raz, ale obtočíme ju 2-krát. Čiže budeme mať ako keby 3 slučky. Ešte raz. Keď sme robili double crochet, urobili sme si slučku na háčik iba raz. A pri triple crochet urobíme ešte raz slučku. Čiže na háčiku budeme mať 3 takéto slučky. A teraz vôjdeme do Včka, zoberieme vonku a teraz máme na háčiku 4 slučky. Zoberieme si vonku a pôjdeme najprv cez prvé 2. Na háčiku máme 3 slučky. Zoberieme vonku, pôjdeme cez ďalšie 2. A na háčiku máme už iba 2 slučky. Zoberieme vonku a prejdeme cez ďalšie 2. A takto sme vytvorili triple crochet stitch. A znova. Zoberieme si vonku a ešte raz. Na háčiku máme 3. Prestrčíme cez Včko. Teraz máme na háčiku 4 slučky. Zoberieme vonku, prestrčíme cez prvé 2. Na háčiku máme 3 slučky. Zoberieme vonku, prestrčíme cez ďalšie 2. Už máme iba 2 slučky. Zoberieme vonku a prestrčíme cez posledné 2 slučky. Posledné 2 slučky. A máme už urobené 2 triple crochet styče. Takto budeme pokračovať cez celý riadok, kde sa stretneme na konci a ukážem vám, čo robiť ďalej. Čiže mám urobených 9 styčov a ostáva mi posledný. Ukážem vám to opäť, aby ste sa v tom nestratili. Čiže, keď si to otočím takto, tak pekne vidím, že tuto je Včko. Ak by ste to nevideli a otočím si to týmto smerom, tak tuto vidím úzol. Tento úzliček. Čiže viem, že mi ešte jeden ostáva. Tiež tým, že si napočítam, viem, že mi ešte jeden ostáva. Čiže môžem si ten projekt otočiť druhým smerom a uvidím pekne Včko. Čiže zoberiem si na vonku na háčik vonku, prestrčím cez Včko, zoberiem vonku, prestrčím vonku cez prvé 2, cez ďalšie 2 a cez posledné 2. A týmto som uzatvorila riadok
mám 10 styčov na riadku a urobím ešte dve očka a môžem pokračovať ďalším riadkom. No a takto budete pokračovať, kým si nevytvoríte požadovanú dĺžku. Tak vám gratulujem, zvládli ste základné hačkovacie techniky alebo základné hačkovacie paterny a teraz môžete vytvárať svoje prvé projekty. Ako prvý projekt by čisto pre začiatočníkov mohol byť šál napríklad. Takto ako som vám teraz ukázala, tak si môžete urobiť namiesto 10 chainov, povedzme 20 a budete len hačkovať riadok po riadku, kým nedosiahnete tú požadovanú dĺžku. V ďalších videách vám ukážem nejaké prvé projekty, ktoré si môžete vytvoriť a vidíme sa pri nich a teším sa na vás. Ahojte!